taký Maťo Adami. Pozrite sa na neho, to je človek, kde je naozaj roky tradícií sú vtesané do jednej, ale nadčasovej vlny. Neviem, prečo sa aj fatlieska. Spoznali sme sa na stand-up komedy večeroch a mňa strašne mrzí, že už nemáme tak veľa možností sa spolu stretávať na javisku, keďže v domovoch dôchodcov už nevystupujem. Ale je to asi najlepší človek, ktorý ja poznám, ktorý dokáže čítať svoje fóry z papiera tak, ako nikto iný. Máme tu Mateja Adamiho. Z nejakých príčin je celý v čiernom. A ja viem prečo. Jemu dodýchal fén teraz. Bolo to 22.3. Vydal jeho fén posledný vzdych. Ako si uctiť človeka, ktorého najväčším životným úspechom je sex s Glindou Nilotovou? Viete, keď sme roastovali Milana Rasicu, dobre sme vedeli, že po show s takýmto človekom musí nevyhnutne prísť k poklesu. A to sme však ale nevedeli, ako veľmi hlboko sa dá klesnúť. Po legende slovenského humoru tu máme legendu Séfovho denníčka, ktorý si... ktorý si tiež zaslúži byť nájdený, kde si na povale potom, čo ho autor objavia Nemci. To je Sajfa v kocke. Obľúbený moderátor, zdatný športovec, za mladí model pre sochy z Veľkonočného ostrova. A čo ti šíme? Tento človek sa nejakým spôsobom drží mikrofón už 13 rokov. 13 rokov premerhaných príležitostí vzdať to. Poslucháči sú po tvojej relácii v rovnakom stave ako ty po triatlone. Majú pocit, že zomrú od vyčerpania. Tieto ústa sa nedajú zastaviť. Nepodarilo sa to dokonca ani nadácii Hodina deťom, s ktorou sa stavuje, že bude 3 dni ticho. Gratulujem, podarilo sa ti presvedčiť handicapované deti, že oni nie sú tie, ktoré majú problémy. Súčasťou tvojej relácie je aj rubrika, kde kladieš ľuďom otázky na spôsob aj múdry schyby. To je tak zúfalo neoriginálne, že Václava s Andrášim sa v hrobe obracajú. Nie je to úplne na ten spôsob, pozor, ale to niekedy na budúce, to si v zákulisí vysvetlíme. To vystrihneme. Astrologička kedysi dávno Sajfovi predpovedala, že bude dospievať do 36, ktorú máš o pár mesiacov. Ďakujem. Well done. Paradoxne, jeho fyzický vývoj sa zastavil v 7. On mal dokonca... Kde? Ako kde? Áno. Tak. To som videl osobne. Kedy si mal dokonca prezývku Kostra, čo je ináč perfektná prezývka pre človeka, ktorý dodnes nakupuje oblečenie v konfekčnej veľkosti HIV. Yes! Sajfová priateľka Veronika dnes sedie v hľadisku, predpokladám. Keď sa nedávno spýtali, či je Sajfa ten pravý, odvetila, asi áno, neviem. No nie je to pravá láska. Asi áno, neviem, zhodou okolností je to tá istá odpoveď, akú dala jeho mama pôrodníkovi, keď sa jej spýtal, naozaj si ho chcete nechať? Ja som sa potom vyhrával odtiaľ. Sajfa sa krásou svojej priateľky často chváli na internete. Keď si ju chcete vyobzerať v bikinách, stačí ísť na Instagram. Sajfové konto nájdete pod názvom David Guetta Poporaška.
A tie romantické odkazy. Pod jednou z dovolenkových fotografií Veronika napísala, toto musím citovať, ak nech sa ja zasmiem troška. Už 6 rokov snívam zabdela tento krásny sen. Každý deň sa mi v ňom zjavuješ a verím, že sa z neho nikdy nepreberiem. To je tak zlé. Si na slnku o niečo dlhšie než treba a zrazu je z teba treťotriedny Clark Gable. Ale zrejme uznáš, že Slovensko si ťa vždy bude pamätať ako súčasť dvojice Zadavov. Dlhé roky ste boli ako dvojičky, z toho ty tá trápnejšia s menším penisom. Zadavom ste sa zoznámili v saune a dotiahli to až do televízie. Keď som vás videl v Adela Show, tiež som sa cítil ako v saune. Postupne mi odchádzali všetky zmysly a na konci som potreboval studenú sprchu. Mnoho ľudí sa čudovalo, prečo nie ste pár, veď spolu ste vyzerali ako obrázok. A pod obrázkom myslím olejom alebo od autistického dieťaťa. Ako ste sa vy dva mohli dostať do televízie? Pre Boha živého, posledný krát, čo človek ako ty bol na obrazovke, tak svojich hostí vítal otázkou, zvonili ste. Napriek všetkomu, čo som práve povedal. Prečo sme si zavolali Sajfu? Pretože keď niekto dokáže tak dlho a na takej úrovni baviť toľko ľudí, tak odo mňa ako komika si zaslúži jedine úctu a rešpekt. Ďakujem. Boli ste skvelí. Naozaj úprimne, mohol by som si vás odfotiť? Ako? Lebo potrebujú krmivo pre síkorky. Ja sa musím priznať, že som si vôbec nič nepripravil a budem preto veľmi... Budem preto naozaj veľmi, veľmi stručný a budem to možno skôr, ak dovolíte, adresovať vám, milí diváci. Je to fantasticky oslobodzujúci pocit, keď vás niekto nakladá a nie je tam osvetľovač, filmár, producent. Nikto na vás nevrieská hlbšie, viac a tak, takže je to pre mňa fakt veľmi, veľmi príjemné a oslobodzujúce a veľmi si vážim, že ste ma zavolali a že ste acknowledgeovali moju prítomnosť v showbiznise. Inak Sisu Sklovsku ste až nadmerne používali. Naozaj som nič nikdy s ňou nič nemal. A ani s Lelkešom. Aj keď nechcem sa o tom teraz baviť. Je to veľmi intimné. Na to, že som si nič nepripravil, už asi minútu rozprávam, ale chcel som sa vám teda poďakovať a je to strašne oslobodzujúce, aby som sa ešte k tomu dostal, že si fakt vypočujete na seba všetky tie bizarnosti, mal som blbý účest, ja viem. Vyzeral som presne tak, že mama váhala, či si ma zoberie domov. Keď vidím tie isté fotky, keď to povie niekto cudzí zrazu, tak si to tak človek uvedomí, že je to naozaj tak. Takže ak máte príležitosť sa takýmto spôsobom medzi sebou priatelia zabaviť, že si necháte jeden na druhého nakladať, myslím si, že o tom to by mal byť humor. O tom, že sa niekedy prekračuje nejaká hranica a pevne verím, chalani, že to dotiahnete ešte ďaleko a ja sa strašne teším, keď budete raz v telke. A z času na čas budete musieť nejaký zadok pusinkovať, aby to vydržalo ďalej, ale možno ani nie. Nikdy som to, možno raz som to musel, alebo možno ani nie. Hviezdy na lade nebola gay relácia. Som inak prekvapený, že ste vôbec nepoužili to, že si ľudia myslia mnohí, že som gay. To ste vôbec nepoužili. Aha, budete mať otázky ešte. Do čerta, teraz som vám nahral, úplne zbytočne. Do keľu.
Jeden z najčudnejších programov v DPOH však. Zatiaľ. Ale zas som rád, že som tu mohol byť. Ďakujem.